Ahojte priatelia, moje meno je Michal Barbier. Vítam vás pri ďalšom edukačnom videu, v rámci ktorého sa dnes budeme rozprávať o dôležitosti chodidla, možno o tom, prečo odhodiť topánky a začať chodiť na boso. No a na túto tému som si zavolal jedného odborníka, ktorého už dlhodobo sledujem. Je to pre mňa veľká inšpirácia a odborník sa volá Vlado Zlatoš. Vlado Zlatoš je iniciátorom viacerých projektov, ktoré sa mi veľmi páčia. Sú to projekty ako je SkillUp, čiže si telo zvýšení na Slovensku, ktoré sa venujú rôznemu štýlu pohybu. Potom je to napríklad Medflex alebo Somaton, ale samozrejme aj projekt Neseda, o ktorej sme si už niečo povedali. Takže ja by som rád privítal Vlada Zlatoša. Vlado, ďakujem pekne, že si prijal moje pozvanie. Ďakujem, čaute všetci, ahojte. A poďme na to, čo na to. Poďme na inteligenciu chodidla. Si pripravený? Ja som pripravený. Tak, poďme. Ste. Hop! Dobre priatelia, ako som spomínal, Vlado je iniciátorom aj super projektu, ktorý sa volá SkillUp a momentálne sa nachádzame v jednom SkillUpe, ktorý je kde? Poprade. Poprade, presne tak. Celkom relatívne aj akože taký nový, že? Jeden z takých najnovších, dá sa povedať, obzvlášť táto workoutová miestnosť. Super, super, takže ja som teda teraz prvýkrát, tak sa z toho veľmi radujem. No a dnes sa teda ideme rozprávať o celkovo chodidle a ja by som sa ťa možno na úvod spýtal, Vlado, že prečo teda písal si o tom, prečo zdravé chodidlo alebo zdravá noha sa rovná bosej nohe. Áno, možno by bolo dobre povedať to, že byť bosý je jedna z ciest, ako sa stať z toho chodidla, ako by bolo zdravšie. Ale jedna z tých vecí, že za slovo zdravie by sme mohli vyvinúť ešte lepšie slovo a to je inteligentné. Okay. Inteligentné chodidlo znamená, že keď si zoberieš chodidlo ako také, je sama o sebe technológia. Na to chodidlo je strašne veľa senzorov, je tam strašne veľa tých rôznych šliach a svalov a keď tieto svaly dobre nie sú usporiadané a dobre ich nepoužívame a nestaráme sa o ne dobre, čo byť bosý je jedna z tých ciest, ako prirodzene tú nohu ozdraviť a prirodzene ju používať v súlade s nejakými biomechanickými, nazvime to, že zákonmi alebo rokami toho tela, tak keď to, tá technológia nie je inteligentná, povedzme, používam na ne príliš veľké obaly, to znamená hrubé podrážky, dokonca opätky a rovne takéto veci, tak tú inteligenciu chodidla znižuje. Automaticky to znamená, že potom nemôžem očakávať, že na tej malej ploche, na ktorej stojím, že môžem podávať na nej nejaké excelentné pohybové výkony. To znamená, že movera ako takého excelentného a toho menej excelentného spočíva rozdiel v tej inteligencii toho chodidla najmä. To znamená, že akokoľvek koordinačné a takéto veci, už len napríklad, keby si mali povedať, že čo vizuálne si vieš pozrieť, že keď sa pozrieš na nejakú movera a chceš vidieť, že či jeho chodidlo je inteligentné, nie je to vidieť na prvý pohľad. Tak poďme sa pozrieť, že čo to znamená mať inteligentné chodidlo na prvý pohľad. OK, dobre, ja sa ťa ešte rovno aj na toto spýtam. Každý sa narodí s inteligentným chodidlom? Každý to dostaneme do vienka? Je tu jedna oblasť, ktorá sa volá že epigenetika a to je niečo, čo ty si výsledkom štyroch predchádzajúcich generácií. To znamená, že keď tvoja mama mala halux alebo dokonca aj babka, tak je celkom veľký predpoklad, že budeš ho mať aj ty. A s čím je to spojené? Že ty máš v hlave nejaký vzor používania svojho tela, ktorý si časti dedil a časti ho posunuješ nejakými zvykmi a nejakými stereotypmi správania. No a teraz ide o to, že ty, keď máš nebude halux alebo nebude aj máš plochú nohu alebo niečo, tak to znamená, že máš v hlave naprogramované nesprávne pohybové vzory, ktoré sa dajú preprogramovať, ale stojí to nejaký čas. Okay. Dá sa to napraviť, samozrejme máme veľmi pekné príklady práce haluxov, kde proste ten palec je takto a za jeden rok je takto a ďalší rok je už rovno a potom už dokonca vyčinieva aj von. Čiže napríklad jedna z vecí, ako vieš dobre rozlišovať chodidlo, je, že vidíš, že ten človek je prirodzene rozťahovať prsty medzi sebou a dokonca prvá vec je, že vidíš medzi palcom a prvým prstom medzeru. Ako náhle táto medzeru vidíš, tak tým pánom vie, že ten človek, keď nosí tenisky alebo nebude nejaké inú obuv, tak väčšinu času tie chodidlá sú takto, prsty sú takto spolu. To znamená, že tam tá noha vôbec nemôže dýchať. A teraz si zober, že mám chodidlo takto, moja zóna stability je táto, keď to odkreslím ceruskou, a zrazu, keď to roztiahnem, moja zóna stability stúpla o 15-20%. To znamená, že zrazu tá plocha je
väčšia. Ale tým sa to nekončí, pretože tie prsty majú mať nejakú silu, ale z tých najdôležitejších prstov je práve palec. Pretože palcu suportuje celá táto štruktúra svalov. A keď táto klenba je plochá, to znamená, že nie je tam proste dostatočne robustná, ale ako ona môže byť robustná? Robustná je tak, že ja si učím programovať svoj vzor pohybu tak, že ja ten palec začínam aktívne zapájať. Okay. To znamená, že do chôdze môžem si ukázať chvíľku chôdu, príbehu alebo pri cvičeniach a tak ďalej. To znamená, že ja musím stále vedome vytvárať spôsob používať toho palca, pretože keď ten palec dobre nepoužijem, tak tá fyzika nebude pretekať na konci, nebude končiť v tom palci a keď ten palec sa bude uhýbať, bude končiť v tej kosti. Rozumiem. A tým pádom tá fyzika prebieha cez tú kosť a tá kosť sa stáva pre mozog druhým palcom. Okay. Takže vlastne mozog sa začne spoliehať na tú kosť namiesto toho, aby sa začal používať palec. Jasne. A tým pádom to začína stále byť horšie. Čím viac športuješ, čím viacej tých kontaktov a tých podnetov ide cez ten palec alebo cez tú kosť, jednoducho o to viacej ten halus rýchlejšie napreduje ten správny smerom. Jasné. Hej, čiže v podstate zvyšok a celkovo to chodidlo môžeme vnímať ako dáky taký koreň, ktorý nám stabilizuje celé všetko to, čo máme nad sebou a v podstate čím ho máme vlastne akoby taký širší alebo robustnejší, tak tým nám lepšie komunikuje aj s prostredím, lepšie nám v podstate stabilizuje všetky tie pohyby a možno aj také tie pozície, ktoré robíme. No a ale veľmi dôležitá je tá funkcia palca. Aj z tej silovej stránky, aj z tej stabilizačnej a zvyšný. Okay. Silou palca to začína, pretože sila palca je viazená práve na toto klembu a keď táto klemba je robustná, tak potom ani v členku nedochádza k nejakému kolapsu. Pretože ty napríklad môžeš byť celkom dobrý skokan, ale stále môžeš mať ploché nohy. Prečo je to tak? Pretože ty môžeš mať celkom dobrý silný zadok, to znamená, že vieš si pri tých dopadoch stabilizovať tie kolená, že nepočujú sa ti dovnútra, ale napriek tomu máš stále plochú nohu. Čiže to znamená, že vlastne niekde tuto, odtedy to si zafixovaný povedzme sedacími a nejakými stehnými svalmi, ale odtedy ten kolaps vychádza vnútra, pretože tá klemba sa nemá poriadne o čo oprieť a ten palec je neskôr. Čiže tuto chýba nejaké spojenie. Čiže berme to tak, že vlastne od toho palca niekde až po kríže máš nejaký reťazec, ktorý má niekde silnejšie a niekde slabšie časti a ty musíš vedieť, že ktoré tie časti sú ako keby slabé, ktoré sú silné. A jedným zo spôsobov, ako sa dá odmerať napríklad jednoducho inteligencia toho palca, je klačanie na kuracie nôž, keď to tak voláme. A je to vlastne je to na bradielkách, si to môžeme predstaviť, že teraz tuto je bradielko, nie? Na ktoré sa postavím presne niekde za tú kosť, niekde do stredu medzi ten palec. A teraz tvojou úlohou je vlastne dostať sa do pozície, kedy teraz ten palec musí vykonávať nejakú prácu. Keby jedna z rád, ktorú ľuďom odporúčam, keď si chcú fixnúť klemby a zvýšiť inteligenciu a silu chodidla, čítane sily palca, je, že pýtam sa, máš doma vaňu? Poviem, mám doma vaňu, ok. Umývaš si zuby? Umývaš si zuby, a ďalej. A budeš na vani takto čupieť a takto si budeš umývať zuby. Už len 30 sekúnd umývania si zubov v tejto polohe, kde mám trup takto ako omok zemi. Takto držím vlastne len na malé polohe, som niekde na vani, na ktoré mám takto položený palec presne ako vidíš. Tak už len toto za 30 sekúnd tie klemby ti začnú jačať. Okay. Budeš mať vyslovene možno takú svalovicu. Svalovica na klembe je extrémne cenná svalovica. Okay. To znamená, že spôsoby si svalovicu na klembe, tak to je veľmi cenné. A dokonca ja častokrát robím pri chôdzi takú meditáciu aktivnú, že keď kráčam, teda tá chôdza, toho kroku musí byť trošku iná. Predstav si, teraz sa na mňa budeš pozerať takto, že keď kráčaš veľa ľudí nakráčajú ako keby dopredu na pedu. Kdežto ty potrebuješ ten krok trošku podsunúť pod seba, si podsunúť ťažko a na konci, keď odchádzaš, ten palec musíš silno zatlačiť do zeme. To znamená, že ten palec musí vykonávať nejakú prácu, on nemá byť len takým chôdzi. A ja si takto viem, napríklad pri chôdzi spôsobím svalovicu až na zadku. Pretože keď kráčam, na konci nielen zahrizím ten palec a tú klembu, ale ešte zapojím do toho aj ten zadok. To znamená, že jeden z jednoduchých testov, ako si budeš otestovať svoju inteligenciu chodidla, je prejsť sa po chodbe, kde to sa ozýva. Aha. A keď ideš rýchlo, kráčaš nohou cez petu a dupeš, okay, tak to chodidlo je ešte stále relatívne neinteligentné. Jasné. Ja si som počul také, že daj si štúplať do uši a budeš vidieť, ako sa ti ozýva, ako spracuješ tú fyziku. Okay, to je zaujímavý point. To je v podstate, ja som to skúšal presne, keď si dáš tie štúplať, tak cítiš, že či kráčaš, povedzme tak, že úsporne, alebo môže v úzovkách nazvať, že zdravo, lebo ak dupeš, tak sa to otriasa celou tú štruktúru, niečo sa kolena, niečo sa klobby a tak ďalej, ale keď kráčaš v podstate jemnejšie, hej, nedupneš až tak, tak sa to pohltí do svalov a do iných štruktúr. Že? To je veľmi dôležité, čo si povedal, pretože v momente, ak niekto vymení normálnu obuv za bare footovú,
a nezmení stereotyp chôdze a dokonca používa stále ten istý pohybový vzor, tak tá peta ťa bude bolieť a môže si spôsobiť ďalšie komplikácie. To znamená, že to môže ešte zhoršiť celý stav. To znamená, že musíš kompletne zmeniť geometriu chôdze. Tie kroky musí byť kratšie, automaticky viac musíš použiť spodné brucho, musíš viac použiť zadok, a lebo ten krok, keď je krátke a je pod teba, ty ho musíš úplne inak zapojiť. Čiže oveľa viacej svalov aktivuješ, už taká samotná chôdza spotrebuje ďaleko viacej kalórií. Pretože vlastne tvoje svalstvo až potadne to reálne pracuje, hej. Čiže vlastne to človek si častokrát neuvedomuje, no ale to barefootová chôdza, nebude aj barefootový beh. To je ešte oveľa náročnejšie, tam dokonca musíš dopadnúť tak, že tesne dopadáš takmer na celú plochu chodidla a veľmi rýchlo sa odliepa peta, aby ti achilovka z toho okamžite urobila odraz, pretože ty dopadáš pod seba. Čiže ten krok je relatívne krátky, nemôžeš robiť skok, kde vlastne dopadáš takto cez peta. To si môžeš dovoliť v takých teniskách, ktorí majú takúto petu. Čiže vlastne barefootok by si tú nohu poškodil, by si dochádzalo by veľkým otrasom presne ako si to hovoril s tým uchom. Takže vlastne tá inteligencia sa najprv sa to prejavuje napríklad jednoducho dupeš, nedupeš. Keď chodíš barefootovo, vieš to pekne zapojiť celé, to je ďalšia vec. Potom samozrejme postupom času vidíš aj ten palec ako reaguje, aká je veľká robustná, keď sú tie svaly okolo tej klemby, či tu nejaké sú, pretože to keď sú valy svalov, tak to je super. A samozrejme sú ďalšie rôzne cvičenia, napríklad takáto hlúpostička, to sú vlastne také vložky medzi prsty, ktoré vlastne oni samé o sebe nespôsobujú za žiaden zázrak. Lenže v momente, ako sú roztiahnu prsty od seba, tak ty už začínaš ten palec aj tie prsty používať v inej geometrii. To je to, čo nedokážeš spraviť zatiaľ sám tým svojím vzorom alebo s tým spôsobom používania toho chodidla, že zatiaľ to chodidlo vôbec nevieš ani roztiahnuť prsty, ale keď už začneš sa hýbať a robiť nejaké pohyby, robíš ich trošku v lepšej geometrii, ten palec už máš hneď trošku smerom von a tým pánom učíš tú klembu ďaleko rýchlejšie sa zapájať a ona silne rýchlejšie, ako keby tam toto nebolo. Takže sú prípady ľudí, ktorí majú naozaj ten halux taký, že naozaj pod veľkým uhlom je sklomen, že tá kost naozaj strašne trčí. Tedy toto nepomôže, pretože to človek to ľahko deformuje, je to moc mäkké, ako keby na to ešte podľa mňa moc dobrý mechanizmus nevymysleli. S našimi ľuďmi skúšame napríklad tu tapovať, že to zatapuješ na ten tréning a vyťahneš ten palec a vtedy to trošku funguje, ale to chce čas. Keď niekto 40-50 rokov proste má halux, tak to sa nenapraví to za rok. To sú štrukturálne veci, ktoré si žiadajú veľa prístupu. To je myslím, že keby si bol zranený a musíš to rehabilitovať. To znamená, že to musíš mať prístup, kde normálne, že čo robíš, všetko čo robíš, by si mal venovať trošku ten fokus, ale popri tom sa spoznávaš svoje telo, je to keby taká, že seba poznávací proces a proste to je paráda. Zvyšuje sa inteligenciu celého systému. OK, rozumiem. Hej, no už teraz sme si v podstate zhrnuli dosť veľa benefitov kráčania na boso a prečo to je dôležité. Aké ešte poznáme tie benefity? Spomenuli sme si, OK, že vytvára sa tam problém, ktorý nazývame halux, že sa nám tam báča v podstate palec, zabraňuje to správnej funkcii a správnej tej distribúcii fyziky do tela. Potom, aký ešte iný benefit máme v rámci tohto? Ako si na začiatku spomenul, že vlastne všetko nad tým nejakým spôsobom začína z tohto koreňa, tak náhodou, ak táto časť nie je dostatočne robustná a pevná, ty proste celý ten výkon, ktorý aj tuto máš možno nabušený, ty ho nevieš použiť, pretože ho používaš pod geometrický nesprávny smer. Napríklad, predstav si, že sa odrážaš a nejakým spôsobom tá klemba, tie členky, toto celé táto rotácia ide sem dovnútra, toto celé ti sa zvočuje, ty ako náhodou do toho ten chrbát ti začína sa gulatiť, tebe tá fyzika vystreluje iným smerom, to znamená, že opotrebuješ si oveľa skôr proste kolono, vystrelujete to smerom do krížov, to znamená, že ty nevieš preniesť tú silu, ktorú tu máš, nevieš sa o to oprieť, to je keby si mal bezkonový motor, ale máš slabé brzdy a máš zodrté, proste nemáš poriadne pneumatiky. Proste ten motor sa nedokáže preniesť na tú vozovku, ten výkon, pretože tu by chýbal nejaký inteligentný proste systém, ktorý by to dokázal efektívne prenášať. Jasne. To znamená, že keď chceš využívať potenciál svojho tela, odzvlášť proste pri nejakých skokových, odrazových, šprintových týchto veciach, tak keď nemáš dobrú technológiu tu, tak všetko ostatné je už keby fajn, ale nevieš to využiť na plný potenciál. To znamená, že poďalšie toto je zábrana proti zraneniam. Proste keď už len stojíš a vlastne vieš to celé podržať vonku, aj ten drep, ktorý klesá, vieš pekne fixovať kolono, všetko zostáva pekne na svojom mieste a keď to vracieš naspäť, tak ideš správne k geometrii, máš vyrovnaný výkon, pekne vieš použiť zadok, to všetko sa tam fixuje a to preto, že ja síce to viem podržať zadkom a stenami, ale keby som sa nevedel oprieť o tú klembu a ten palec, tak vlastne celé sa mi to vborti donútra. Lenže to je silový výkon, ale predstav si to športovci, ktorí nás sledujú a robia rýchlosť, no silové veci, odrazové. Dynamika je kombinácia sily a rýchlosti. A
dynamiku, keď používaš, tak keď to nemáš zvládnuté sile, tak v dynamike nemáš šancu to vôbec už vystrážiť, pretože rýchlosť je oveľa krutejšia, oveľa viacej vatov prechádza cez tú konštrukciu, že keď dopadáš a celé to ide stále a stokrát dopadáš, alebo bežíš s takými drevenými nohami, neinteligentným kolínom, stále ti to na sa bočuje, to je námet na katastrofu. Na katastrofu, bolavé kolenia, môže to byť betrový krv, môže to byť krtica, všetko, čo nasleduje potom hore. Kde bude najslabšie koliesko, tam sa to potom prejaví. No a potom čo povieš? Športom trvalo. Like it. Tak ja sa mám zaujímavé, to jak chceme. Presne tak, šport je zlý. Ale nie. Dobre, takže ono, toto sa mi veľmi páči, v podstate aj ľudia, ktorí nás pozerajú, čo cvičia, tak dá sa to dať do také paralely, keď robíme treba s, povedzme, drepy, či už na jednej nohe, alebo robíme drepy s činkou, alebo robíme výpady, tak je tam presne ten jav, ktorý sa volá aj valgozita kolena. Tá valgozita je prepadávanie kolena do vnútornej strany, a čo môže opotrebovať v podstate naše šlachy a nezapája sa tá štruktúra tak, ako by mal. No a v podstate to je jedna z príčin, čo môže spôsobovať tú valgozitu. Čiže tá padnutá klenba, nesprávna funkcia chodidla. Ako náhle nám to padne nám koleno, vybočí sa nám pamba, nemusí byť problém iba v kolene, ale aby sme spomínali aj treba z tom drieku a samozrejme môžeme dať nejaký príklad, aká hernia disku alebo niečo, môže tam kľudne vzniknúť a to už je vážny problém. Takže znova, začíname dať celé od chodidla. Potom ďalšia veľmi zaujímavá vec, čo ma zaujala, je propriocepcia, čiže celkovo náš polohocit, ako vnímame prostredie a celkovo ako s ním aj komunikujeme, lebo spomenul si zaujímavý fakt, že veľmi veľa nervových zakončení máme presne v chodidle. Aj si tam dal pomer v rámci ruky a chodidla, či v ruky máme koľko? Porovnanie. Už tie presne čísla neviem, že nejakých 200 000 senzorov zhruba je na to chodidle, ale tento údaj, ten raz už nedržím presne hlavne, že na dlani ich máme menej, pričom dlani je veľmi citlivá. A si zober, že chodidlo je ešte veľa citlivejšie, to znamená, že cez chodidlo vnímame úplne celý ten polohopocit toho priestoru. To znamená, že aj keď dieťa sa učí chodiť, tak proste ono sa najprv učí tú technológiu toto nejako narábať. A vlastne tam vieš veľmi krásne potom vyriešiť to, že keď vieme zväčšiť, máme silnú túto štruktúru, máme dobrú geometriu, máme dobrú silu, máme väčšiu zónu stability, pretože viem tie prsty rozťahnuť, čiže mám som na väčšej ploche ako na menšej ploche, automaticky sa mi zvyšuje aj schopnosť koordinačná. To znamená, že moje schopnosti koordinačne vydržať, balančné, rôzne takéto veci, slackline, rôzne takéto veci, to všetko sa zvyšuje, pretože moje chodidlo vie reagovať v stotinách sekundy. A teraz povedzme dva príklady. Typický príklad mladého človeka, niekde zaoskočíš do nejakej jamy, podvrtne sa ti kolono. Reakčná čas medzi tým, že keby si to nestihol to kolono vyhnúť, lebo to stíneš zareagovať, a tým, že to nestíneš, je vylomený členok alebo zlomené kolono. A prúser. Prúser. To znamená, že ty keď zrazu stotina sekundy zareaguješ rýchlo správne, tak ty si zachrániš vlastne kosti, štruktúry, šlachy, úpony, väziva. Druhý príklad je staroba. Starý človek, neinteligentný chodok, skostnatená štruktúra, všetko, kým ten signál z toho zhodila, príde do mozgu, že máš zareagovať, ležíš na zemi, zlobená bedrová kosť, môže to skončiť až fatálne. Áno. To znamená, že vlastne to je to, že medzi chodidlom a mozgom musí byť nejaké prepojenie. A to prepojenie má byť čo najkračšie. To znamená, že to inteligentné chodidlo spôsobuje krátke spojenie s tým mozgom. Ten mozog je vlastne, to chodidlo je vlastne akože samostatný mozog, ktorý ide tuto. Tak ako máme, že second brain v ruchu, to je dotyka toho trávenia a leaky gut a všetky takéto veci, tak niečo podobné je pri pohybovej stránke, je to chodidlo spojené s tým mozgom, pretože tuto sa dotýka stále, tuto si stále na noha. Málo kedy si na rukách, ty si na rukách veľa času, čiže máš určite veľkú inteligenciu v tých paprčiach, ale to je vecou, že áno, v tých chodidlách, to je genetika, proste je to tak dané. Sám väčšinu času skáče, všetko robíš na noha, takže tam musí byť to grote intervencie. Tam by som možno dať také porovnanie, keď si človek naučí tomuto princípu na rukách, lebo tam ide úplne vedomo, lebo to, čo sa deje dole, to je v podstate nejako nainštalované v našej hlave, ak sa tak dá povedať. A keď to začíname úplne sa preučať na ruky, tak pochopíme tým mechanizmom aj ako to pracuje potom na rukách. Ja napríklad často vysvetľujem ľuďom, keď ich učím stojku, postav sa na jednu nohu a začne vnímať. Najprv maj otvorené oči, potom skúsi zavrieť oči. Kľudne si to vyskúšajte aj vy. Čiže postavíme sa na jednu nohu, zavrieme oči a držíme rovnováhu. Krásne cítime, ako tie všetky funkcie v tom chodidle, ako nám balancuje tú koordinačnú zložku, tú silovú zložku. Musíme tam teraz dávať trošku viacej energie, lebo odoprieme jeden zmysel. Pozrite sa hore, znova o niečo náročnejšie a ten istý mechanizmus potom pracuje aj na rukách. Ale keď sme pri tých nohách, tak presne tam sú tie deje, ktoré v podstate
dejú neustále podvedomo a keď sa tam vrodí takáta chybička alebo taký problém, tak my si ho veľmi často aj prehliadneme a potom môže byť neskoro, keď to človek spamätá. Ja som sa minulé takto tiež čas 3 dní som sa prechádzal, šmykol som sa a úplne krásne zareagoval to chodidlo. Ono nezostalo v tej polohe, aby sa vyvrtlo, ale hneď ako zareagoval, presne to sa na to spomenul. Čiže tá propriorecepcia, ten polohocit je veľmi dôležitý a to je niečo, čo máme proste vo full výbave, ale takým sa o to treba viacej starať. Presne tak. Máme to vo výbave, ale treba to na výbavu sa naučiť používať. Tak keď máš perfektné auto výkonné, musíš sa naučiť proste s ním reagovať, s ním žiť sa proste, jeho výkony proste nastaviť. Čiže jednoducho to telo je perfektný mechanizmus, perfektná mašinka, ktorá sa vie veľa toho naučiť, dedili sme ju len. Presne to je rozdiel medzi genetikou a epigenetikou. Genetika je, že to, čo máš nejakom základe, len vždy svoju genetiku rozvíjal, chápeš? To znamená, že ty si dostal svoje nejaké základné talenty, ale oni sú tu, kdežto ty si ich rozvíjal asi až tu. Chápeš? To je, myslím, na to výpad, tvoje majstrovské výkony a všetko toto okolo toho. Čiže to je niečo, čo rozvíjaš a to už ty sám vplýva na seba. A takýto genetický základ, my sme všetci homo sapiens. My sme není homo kremešus alebo niečo podobné, hej? To znamená, že my to máme všetci sebe nejaký spôsobom. Len druhá vec je, že to, ako to používa, kto potom verejnej pozornosti. A jedna možno posledná vec je, že naučiť sa používať svoje telo od malička po maliček je súčasťou procesu seba poznávania. Telo a pohyb sú jedna z najzákladnejších platformiem na osobnostný rozvoj. Osobnostný rozvoj, že keď sa sám seba spoznám, viem poznať potom aj veľa iných vecí. Takže myslím si, že investovať do toho čas a pozornosť a proste nejaký to fokus a vzdelanie, tak je vlastne obrovská investícia. A čo je najdôležitejšie, to, čo sa učíš, vieš aplikovať hneď do praxe a získavaš úsudok. To znamená, že prechádza to všetky tvojimi zmyslami, to je, že 5D skúsenosť, nie len, že 2D, že si to vyčítaš, naštúdeš v knižkách, to je 2D skúsenosť. 5D je, že to prišlo tvojimi vnemi, prišlo to tvojim vedomím a súčasťou sa to stáva tvojho života. To ti už nikto nezoberie, lebo vieš, kedy si to žil, ako si to, čo to s tebou robilo a postupne to zlepšuješ milimetr po milimetri, preto to nemusí byť perfektné, ani to väčšinou nebýva perfektné. To je iba keď vidíš po rokoch proste majstrovských úsilí, že niekoho vidíš, že ja, ako to ide, ale to, kto, čo to bolo treba venovať úsilia, áno, je to možno taká menšia ilúzia, ale ja by som ten perfekcionalizmus a tá skvelosť, hej, keď sa nahádame za tým byť skvelý. V rámci tohto by som ešte spomenul obuv. Ako obuv teda zvoliť, alebo v podstate bavíme sa o tom, že mali by sme kráčať pri tých možnostiach, príležitostiach, ktoré máme čo najčastejšie na boso, ale niekedy sa to nedá. Proste ideme do mesta, ideme, je zima, hej, ľudia nie sú až takí otužili momentálne, ale môžu, hej, samozrejme, je to o tom nejakom nastavení mysle a stereotypu, ktoré máme. Ale, OK, chceme si zvoliť nejakú obu, ktorá nebude až taká destruktívna, hej, čiže ako by sme volili? Čo by sme si zvolili, ja možno, ak by som mohol povedať taký môj prvý laický názor na toto, je to, že OK, maličká podrážka, čo najmenší kontakt, alebo čo najmenej prerušený kontakt so zemou. A nie až tak tým pádom široká špička, aby sme, nie široká, ale úzka, takže široká špička, aby nám sa nevytvárala presne taká tá úžina, kde sa nám vytvorí aj ten halux. A u dám máme častý príklad, čo? Podpätky, jasné. Podpätky, hej, skrátená achillová šlaka, zhoršená funkcia a to môže byť problém do budúcna, že? Problém a dá sa povedať, že každým jedným milimetrom vzdialeného chodidla od zeme sa stráca inteligencia. Čiže objem času versus objem centimetrov zeme sa rovná taká miera neinteligencie. Čiže vlastne ak obuv, tak samozrejme barefoot a obuv väčšinou už hociaké značky je tak nastavená, že áno, je väčšinou veľmi 3 mm zhruba podrážka a špičky sú široké. Hej. A čiže vlastne to je dobrý základ, lenže druhá vec je zaobstarať si toto, prejsť zrazu z ratraku do barefootu, je síce dosť drstý skok, možno, že treba do toho vložiť nejakú vložku, že aspoň načiatok bude trošku menej také tvrdé, ten prechod taký tvrdý, ale ako hovorím, ako náhle to použijem, treba zmeniť stereotyp chôdze a poďalšie, vždy keď môžem ísť bosý, tak treba ísť bosý. Trénovať na boso, to je jedno, či som v činkárni a robiť ťažké veci. Moc, tam, kde sa to dovolí, tam treba trénovať na boso, pretože to v tom pohybe je ďaleko dôležitejšie, ako keď len tak sa prechádzam a bolo čo robiť. Čiže prvá možnosť, môžem byť bosý, ak nemôžem byť bosý, ideálne, keď môžem byť barefootov. Neviem, aká situácia by mohla vzniknúť, aby som nemohol byť barefootov. Sú barefooty dokonca aj na zimu, ktorí majú trošku hrubšiu podrážku a majú samozrejme nejaké robustnejšie proste okolo prešitie, takže myslím, že v tomto problém nie je. Áno, čiže to tak vnímam.
Super, dobre, paradička, takže no excuse, žiadne výhovorky, čo by si mohol divák odtiaľto, si myslím, že odniesť je to, analyzujte si svoje chodidlo, pozrite sa naň, skúste si to porovnať s tým, čo sme sa teraz rozprávali, či máte bočený palec, ako vám pracuje klemba, potom na základe toho samozrejme, ak máte tú funkciu celkom pohode, tak si to udržiavať, a ak nie, tak v podstate aplikovať tieto rady, ktoré sme práve odozdali, čiže či to je už povedzme nejaká náprava cez takéto v podstate pomocky, ktoré sme si ukázali, alebo je to už tá aplikácia tých stereotypov, ktoré si treba vytvoriť, umývať si zuby, len si utrite tú vanu predtým, aby ste sa nezabili tam, alebo je to častá chôdza na boso, ja osobne trénujem stále na boso, začal som cez leto minimálne bosy byť furt, takže je to v podstate takú už neoddeliteľnou súčasťou môjho života a už by som sa vrátiť naspäť ani nechcel, keď som zažil tie benefity, ktoré to vie ponúknuť. Takže ja to vrelo odporúčam a som rád za to, že si nám to takto mohol pekne zhrnúť a mohli sme sa o tom porozprávať. A ďakujem pekne. Ďakujem za pozvanie, Karol. A verím, že ste mali inšpiráciu, ktorú viete aplikovať v praxi, pretože iba na tom záleží. Presne tak, ja dám ešte do videjka, aby ste mali zo pár linkov na Vladové články o hľadom chodenia na boso, takisto aj tvoju stránku a blogy, ktoré tam máš a veľa projektov, ktorým sa venuje. Takže super, dobre, ďakujem ešte raz a zatiaľ pekný deň.